Tretí Spider-Man možno odhalil hlavného zaporáka. God of War Ragnarok nedorazí tento rok a Valorant prichádza na smartfóny. Moje meno je Tomáš Puskáler a ty sleduješ zhrnutie najväčších noviniek zo sveta filmov, seriálov a hier. Toto je We Start. Do premiéry ostáva menej ako pol roka a my sme stále nedostali žiadny teaser. Film Spider-Man No Way Home však dosť možno priniesie starého zaporáka. O návrate Dr. Octopusa a Elektra už vieme, avšak šepka sa, že hlavným antagonistom bude herec Willem Dafoe ako Green Goblin. Harry tells me you're quite the science whiz. You know, I'm something of a scientist myself. A vraj názvo Nie cesty domov nemusí byť referencia na Spider-Mana, ale práve na zloduchov. Read it, boy. Máme pre vás jednu dobrú a jednu zlú správu. Ktorú chcete počuť ako prvú? Tú zlú? OK. God of War Ragnarok bol odložený. Zahráme si ho až v roku 2022. Dôvodom majú byť problémy s motion capture vybavením Santa Monica Studio. A tá dobrá správa? Očakávané pokračovanie dorazí aj na starú generáciu konzol, čiže na PlayStation 4. Where are you, boy? Can you see me, boy? Finálny trailer k filmu Zajatí démonov 3 sľubuje príchod hororu roka. Presvedčiť sa o tom môžete na vlastnej koži. Od čtvrtku 3. júna je film dostupný v slovenských kinách a od dnes ho predplatitelia nájdu aj na streamovacej službe HBO Max. Tak čo, tešíte sa na návrat Eda a Lorraine Warrenovcov? Na prvé výročie Valorantu prináša Riot skvelé správy. FPS titul čaká port na smartfóny a mobilné zariadenia. Avšak žiadny crossplay medzi platformami sa konať nebude. Ďalším cieľom do vzdelanej budúcnosti je priniesť Valorant aj na konzoli. A kedy si zahráme mobilnú verziu? Dátum zatiaľ nepoznáme, no Riot verí, že to bude do roka alebo dvoch. Nakoniec rýchla novinka z filmu Creed 3. Vieme, kto sa v ringu postaví Michael B. Jordanovi. Bude to herec Jonathan Mayers, ktorý sa nachádza v jednaní o úlohu. Presne ten Jonathan Mayers, ktorý stvárni Kanga dobyvateľa v Ant-Man 3. O všetkých témach si môžete viac prečítať v článkoch, ktoré nájdete priložené nižšie v popise videa. Nás poteší palec hore a odber. Tiež sa môžete prieť na môj osobný Instagram Tomáš Puskáler. Prajeme krásny víkend. Čaute!